Sme veľmi radi, že ste sa rozhodli v štvrtú adventnú nedeľu sledovať aj náš program. Vítajte, a keďže bol uplynulý týždeň bohatý na podujatia ako v Starej Pazove, tak aj širšie v okolí, hneď v úvode ponúka náhľadu na pestrý obsah tohto vydania. S kamerou sme zavítali do spolku Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove, kde už vládla pravá vianočná atmosféra. Odsledovali sme prezentáciu pazovského kalendára. Do polovice januára môžu návštevníci obdivovať umelecké diela výtvarníka Pavla Popa, a to až na troch miestach v Starej Pazove, kde dozviete sa v jednom z našich príspevkov. Rušno bolo aj v Novom Sade v Národnostnej rade. Pozveme hostia do štúdia, do tohto nášho kresla. A pozvánka na vianočný bazár bude v rámci Hradu Prepevného. Ide o vianočný bazár na evanjelickej fare, ktorý sa koná práve v čase premiéry tejto relácie 18. decembra od 14. do 19. hodiny. Tak ak máte čas, chuť a ochotu, vyberte sa na vianočný bazár, kde bude určite príjemná atmosféra. A verím, že príjemne vám bude aj teraz najbližšiu hodinku s nami. O tom, že sú členky Združenia pazovských žien aktívne, o tom svedčia mnohé fakty počas celého roka. Pripravujú tu doma rôzne podujatia, pomáhajú kde treba, robia si výlety, chodia na návštevy do iných prostredí a samozrejme pred Vianocami, tak ako aj po minulé roky, zorganizovali bazár, na ktorom vystavovali a predávali ručne robené výtvory, do ktorých vložili kus seba. Vianočný bazár v Starej Pazove v Slovenskom národnom dome priniesol v tomto roku veľkú ponuku unikátnych ručných prác. Od obrazov cez šperky, rozličné suveníry a najpočetnejšie novoročné ozdoby a medovníčky. Ako povedali vystavovatelia, ktorých bolo 18 zo staropazovskej a indijskej obce, toto je špeciálna príležitosť, aby sa počas celého dňa kamarátili a predstavili širokej verejnosti svoje kreatívne diela. Dokonalé medovničky. Kedy si ich robila, koľko si ich robila? Neprestávaš s touto prácou, ktorá ťa vyplňa? Neprestávam, pretože je toto práca, ktorú ja milujem robiť. A môžem povedať, že také dva týždne pred týmto bazárom. Takže bolo to, môžem si povedať, aj deň, aj noc. Sú toto nejaké nové teraz v porovnaní s lanejším rokom, nové idei, nové ozdoby alebo niečo podobné? Vždy sú nové. Každý rok sú nové, pretože mojim zákazníkom chcem vždy ponúknuť niečo iné, niečo nové a niečo unikátne. Je to veľa ženov, ktoré sa penzí. I potom nájdu si voľakú robotu, že by robili, lebo sa ženy, to vieme normálne, že sa vredne ženy. Tak každá voľa, čo vidíš, sme si narobili. Napríklad ja tieto čižmičky som teraz nové urobila. Tie voľa, ktoré je staré veci, robím za spolok normálno. Tu som prvá, čo sa týka toho, čo god na čom urobiť. A spolupráce s ostatnými združeniami, chceli ženy prísť? Ženy sa zostriemo, z našej obci sa všetké ženy. S nimi sa družíme, doteraz sme ní, ale teraz len so slovenskými sme sa družili a teraz z našej obci so ženama. Keď ste ich pozvali na bazár, boli ochotné prísť? Normálne, normálne. Veľmi volia príť k nám. Zadovoľne sa, ako mám povedať. Máme takéto kalepiezy a teraz máme aj takúto sumu, čo robila. To je tak, čo také ozdoby, krásy môže sa urobiť takú všeličo, no, čo ženi môžu nájsť, urobiť, tak všeličo je to, ale najviac čižmičke. Vy to rada robíte? Áno, áno, to ma troška opúšťa, volím aj tak, že mi to baš ide to od ruky, čo sa povie. To by a je dôležité prísť sem, predať niečo, alebo sa možno aj kamarátiť, aj vymeniť si skúsenosti. Hoci verím, že ľudia si kúpia tieto ozdoby, lebo sviatky sú už tu. Áno, pa nie je bažne, čo sa týka predať, ale aj kamarátstvo, spoznať nových ľudí, aj vidieť, čo druhé ženy robia, to môžeme aj my urobiť si, ale najviac kamarátstvo. A môže si niekto aj kúpiť, no môže môj, vidí, tak sa môže aj kúpiť.
Hostiteľkami boli členky Združenia pazovských žien spolku Hrdinu Janka Čmelíka. Niektoré predávali svoje výrobky a niektoré mali na starosti občerstvenie a prípravu langošov, takže aj v kuchyni bolo pracovne. Práce ako práce je to a musíme sa s niečím pridačiť aj týmto našim hostkám, aj našim členkám, ktoré tu vystavujú, tak aj pre nás vlastne. Tak to sú vlastne ako naše lepníky, leže sme ešte ich trošku aj dodali, znamená zo smotankov sme ich omazali, aj síra sme hore dali, tak znamená to by bol taký langoš. To teraz, to ako chce si môže ešte dodať, ale vlastne chutia všetkým a sú chutné, tak my sme sa rozhodli potom, aby neboli iba také holé, čo povieme, ale aby sme ich trochu aj ozdobili, aby boli chutnejšie. V kuchyni je vždy rušno, vždy sa tu robí, vám to nie je ťažko? Nie, ešte navieky. My to zdoláme všetky. Dneska nás je dosť málo tu kuchyni, vlastne členiek, lebo teraz sú práve tie zabíjačky pazovské. Ženy odišli, behali, včera boli na návšteve v Záhrebe. Jedni je tam, druhý je tam, tak potom sme sa troška zmiešili a zdoláme. Predsedníčka spolku Libuška Lakatošová, otvárajúc bazár, zablahoželala k nadchádzajúcim sviatkom a zaďakovala sa účastníkom, že prispievajú k tomu, aby toto podujatie aj naďalej trvalo. Zvykli sme si, že tento vianočný bazár trvá aj 2, aj 3 dni, ale včera sme tiež mali určitú si manifestáciu, čiže podujatie 3x, ktoré je veľmi dôležité pre nás všetkých, a tento vianočný bazár sa nám vydarilo zorganizovať iba jeden deň, čo neznamená, že je menej úspešný a že bude menej navštívený. Sú tu všetky združenia žien, ktoré existujú na teritorii našej obce Stará Pazova, čiže ich členky vykladajú svoje výrobky, ktoré nachystali aj na vianočné sviatky, aj na novoročné sviatky. Tiež sú tu aj krásne pochúťky. Toto je už tradičná manifestácia a treba, aby zotrvala. Pravda, že ďakujúc iniciatíve členkám Združeniu žien. Ja využijem príležitosť, aby som zablahoželala k vianočným sviatkom všetkým, ktorí oslavujú, aby som im priala zdravé a krásne vianočné sviatky a pravda, že krásny a šťastný nadchádzajúci nový rok. A dovoľte mi využiť aj toto, aby som pozvala všetkých, aby prišli podporiť vlastne, aby sa prišli aj tešiť s našimi ako najmladšími tanečníkmi, spevákmi, tak aj tými staršími na vianočnom koncerte, ktorý bude 26. decembra o 7:30 večer a je to tiež tradičné podujatie a nás všetkých bude tešiť, aby ste nás navštívili a vlastne videli, čo tí ochotníci, ktorí počas celého roka pracujú v týchto miestnostiach Slovenského domu, čo sa naučili a chcú predviesť pred Staropazovčanmi. Každý z návštevníkov si mohol nájsť niečo, možno pre ozdobenie svojho domu alebo ako vhodný darček pre nadchádzajúce sviatky. Festival 3x oficiálne otvorila predsedníčka Slovenského kultúrno-umeleckého spolku Hrdinu Janka Čmelíka Libuška Lakatošová. Ako prvý sa divákom predstavil divadelný súbor zo základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka zo Starej Pazovy s hrou Moje prvé rande, ktorá bola dynamická, popredkávaná žartovnými dialógmi, ale predsa spracováva vážnu tému, generačný nesúlad a rozličné svetonáhľady. Text je písaný podľa románu Mať 15 je také ťažké. To spracovala Anička Balážová niekoľko rokov pred týmto divadlom, s tým, že ja mám isto tak podiel v obrábaní toho textu. Takže, ako čo ste videli, dosť to odstúpilo od samého románu, práve preto, že by sme to mohli realizovať, že by to zišlo do tých nejakých 35, eventuálne 40 minút. Čo sa týka samého predstavenia, veľmi sme spokojní s tým, ako to deťom dopadlo, lebo vieme, koľko sa cvičilo. My sme nepočali robiť od septembra, ako sa to obyčajne býva robiť. Znamená,
počeli sme niekde asi od apríla. No tedy sme ho len postavili, rozdelili, videli, kto by na ktorú úlohu najbližšie ľahol. Aj keď sme mali kostru, s tým sme prakticky odišli na prázdniny. No potom z prázdniny, keď sme sa vrátili, potom to už pohlo. No, nebolo to tak ľahké na skúškach, ako čo ste mohli vidieť dnes na predstavení. Predstavenie naozaj dopadlo dobre, podľa mňa, ale za to skúšky boli veľmi tvrdé. Mali sme tam dosť veľa problémov, kým sme to vyriešili. No, raz keď sme vyriešili, veľmi nás teší, že aj skrze deti, že im to dopadlo dobre. Prakticky všetci sa cítime dobre. Moja postava je niekto, kto je akože staromodný, neho tak nazveme, znamená mňa mamka tak vychováva, oblieka, jednoducho chce, aby som ja bola taká, ale mne sa to nepáči, lebo moje priateľky nie sú také a ja chcem byť ako aj všetky ostatné, tak ja sa preto aj vadím s mamou a taktiež vadím sa aj s mamou, lebo som zamilovaná a chcem sa stretávať s chlapom, ako aj všetky moje kamarátky. Na javisku mama bola naozaj prísna. Podľa teba, aký by bol taký ideálny superrodič? Neviem si predstaviť ideálneho. Možno keď by bola trochu menej prísna, ale neviem, ako by to dopadlo, keď by bola menej prísna. Takže naozaj by nevedela, aký by to ideálny bol. Lebo neviem, keď by predstavila napríklad, že vôbec nie je prísna, že mi všetko dovolí, či by to zase bolo ideálne. Reálne nám toto prišlo ako veľmi dobrý ťah, že by sme presekli niektoré veci, že by sme konečne prehmeli prvé vystúpenie. Lebo normálne ako každom divadle máme debutantov. A debutantov je to naveky ťažko. Im je to vôbec nie všetko jedno, ale kedy tedy hrať musia. Potom sme povedali, že tento festival je ideálny, že by sme aj s týmito skúsenými, aj s tými neskúsenými konečne raz vystúpili a že by to prehrmeli. Raz keď prehrmia, každé nasledovné divadlo, každé nasledovné vystúpenie, za nich všetko ľahšie a ľahšie, aj to potom už predstavujú chápať ako obťaženie, ale ako príležitosť zahrať. Ako druhý sa predstavili žiaci z Bingule zo Slovenského kultúrno-umeleckého spolku Milana Rastislava Štefánika. Mama, ktorá očakáva návštevu kolegyň, sa venuje len prípravám v kuchyni a deti si vôbec nevšíma. Tie zatiaľ vedľa v izbe vedia urobiť riadnu neplechu. Je to text Mama, poď zahrať z knižky z rovnakého názvu. No, môžem povedať, že máme takých 8 detí. Sú tu deti zo základnej školy, čiže od 1. po 8. triedu. A môžem povedať, že sa nám veľmi pekne spolupracovalo, dlho sme nacvičovali, no môžem povedať takmer možno aj 2 mesiace pred výstupom. Môžem povedať, že sa nám pekne vydarilo, že to bolo úspešné a ja som veľmi spokojná. A čo to znamená, že ste veľa alebo často nacvičovali? Koľkokrát týždenne ste sa stretávali? V akých priestoroch? Možno v škole alebo v nejakých iných priestoroch? No, stretávali sme sa v našom spolku, Slovenskom kultúrno-umeleckom spolku Milana Rastislava Štefánika v Bingule. Mali sme skúšky niekedy raz, niekedy 2 raz do týždňa. No, môžem povedať, že to stačilo, taká hodinka trvá tá naša skúška. No, môžem povedať, že deti boli spokojné. Najprv sme sa učili text. Potom sme pokračovali s scenografiou, rodičia nám pripravili kostýmy. No, myslím, že to dopadlo dobre a že sme pekne to pripravili. A veľmi ste mali pekné rekvizity, napríklad tie správy TV. Kto vám pomáhal so scenografiou? No, ja som mala taký pekný nápad na tú scenografiu, vlastne na ten TV. No, chcela som, aby bolo niečo iné, ako to voľačo, čo sme doteraz tu nevideli na tejto prehliadke. No tak som chcela, aby bolo trošku aj dlhšie, aby vlastne to deťom bolo aj zaujímavo. A mali sme aj takú jednu dievča, ktoré chcelo hrať, ale nechcelo sa učiť text, tak som ja chcela, aby ona v tom predstavení vlastne učikovala. A vy ste ako režisérka veľmi mladá. Je to vaša prvá skúsenosť, alebo už ste režirovali v minulosti niečo? Je to také už 5. predstavenie. Som už pravidelne na tomto festivale. Od roku 2014 som ako herečka najprv a potom už aj ako režisérka od roku 2017. Takže môžem povedať, že mám možno také skúsenosti už doteraz, lebo pracujem s deťmi vlastne spolku. Učinkovala som na rôznych aj seminároch,
takže môžem povedať, že som spokojná s tým, ako to všetko dopadlo. Porotu tvoril iba jeden člen, režisér zo Slovenska Peter Hudák. Aj keď tohto roku išlo o chudobnejší festival v počte súborov, predsa pochválil ochotu a snahu tých, ktorí sa zúčastnili. V rôznych kategóriách boli odmenení takmer všetci herci. Na záver druhú cenu získal súbor z Bingule a prvú cenu Stará Pazova. V hľadisku sedela aj detská porota. Sú tam traja členovia. Moje dve kamarátky, ktoré idú spolu so mňou do triedy, volajú sa Ema Lakatošová a Tamara Očovajová a ja. A kto vás vybral? Kto povedal, že vy budete v porote? Či ste sa same prihlásili? Pán profesor Ivan Ječmen. Nás sa nám odpýtal, či chceme a my sme chceli aj tak. Čo si detská porota všíma na javisku? Podľa čoho vlastne hodnotíte? Čo si všímate? My sme si mali všímať kostým, najsympatickejšieho herca alebo herečku a aj najkomickejšieho. Čo by mal herec vedieť, aby to predstavenie dopadlo čo najlepšie? Majú vedieť, že oni si to cvičili, ten text, čo majú zapamätať, a majú byť istotní do seba a veriť do seba, že oni to vedia a aj že oni to môžu urobiť. Každé dieťa chce byť úspešné a vyhrať. A keď ako náhle zhodnotíte, tak jednomu dieťaťu dáte diplom, ale tri ďalšie urazíte alebo odídu smutné. Ja veľmi nerad udeľujem ceny. Akože radšej som, keď je to festival a keď sa proste potešia všetci a zatlieskame všetkým a dostanú účastnícke diplomy. Ale túto prehliadka má také pravidlá, už sme museli, alebo musel som vybrať, ktoré sa mi zdalo najviac. Ale je to ocenenie toho momentálneho predstavenia tohto konkrétneho jedného na javisku v Pazove. Možno doma, keď to hrali, bolo to lepšie. A neznamená to, že keď Pazovčania vyhrali, že deti z druhého divadla sú slabšie alebo horšie. Jednoducho, teraz im to vyšlo lepšie a netreba sa, myslím, za to hnevať. Čo si všimá porota? Ja si hlavne všímam teda tú akciu na tom javisku, ako deti vnímajú tú postavu, či sa s ňou stotožnia, či ju precítia, či okrem toho textu aj v tej intonácii je poznať to rozpoloženie citové tej postavy, či je poznať medzi tými postavami ten vzťah, to je otec, to je matka, ako sa k sebe správa dieťa a syn, ak je otec, aké je povahy, aká je matka povahy a či to potom s tým dejom nejako súvisia, vyvíjajú sa, alebo či práve nekonajú v rozpore s tým textom. Toto sú jedna taká vec, no dobre, čistota slovenčiny, artikulácia, čím je rozumieť, všeobecne o režii, ako režiruje tie postavy, kedy kto je kde na javisku, ako sa k sebe tie postavy správajú. Tých kritérií je strašne veľa. Po skončení prehliadky boli všetci pozvaní na divadelnú edukáciu. Viedol ju práve Peter Hudák, skúsený divadelník, ktorý s prítomnými rozobral obidve odsledované predstavenia, vyzdvihol klady, poukázal na to, čo treba dotiahnuť, pochválil, povzbudil a v prípade potreby ponúkol súborom aj pomoc do budúcna. Otázka to je. Viete, čo spája tieto témy? Maľovaný kameň s dušou, harmonikár, 20 rokov pôsobenia farára Igora Feldyho v Starej Pazove, 90-ročný novinár, 100-ročná rúža, úspešní športovci, staropazovčania vo svete a tak ďalej a tak ďalej. Viete, čo tieto témy spája? Jeden obal s názvom Pazovský kalendár 2023 už je v predaji za cenu 550 dinárov a je to ideálne čítanie na dlhé zimné večery. Na Ľudsku 13. decembra sa na starej evanjelickej fare už tradične konala prezentácia ročenky Pazovský kalendár, ktorej zakladateľom je Miroslav Demák, hlavným redaktorom Martin Prebudila a tohto roku na vydaní spolupracovalo okolo 20 členov. Ťažko hovoriť o tom, že kalendár je tento rok ladený monotematicky, že máme len jednu tému. Hoci sme si ešte v lani povedali s kamarátom Miroslavom Demákom, zostavovateľom Pazovského kalendára a našim verným spolupracovníkom dodnes, že aby sme pozornosť venovali slovenským spisovateľom, staropazovčanom cez storočia. Od príchodu Slovákov do Starej Pazovy, od tých najstarších začiatkov začíname slovenským básnikom, ktorý prišiel do Starej Pazovy, Jan Tobiáš Langhofer, ktorý tu potom
nekoliko rokov pôsobil, predtým sa samozrejme narodil na Slovensku v Skadici, koncom 19. storočia tu zomrel. Pokračoval potom rodina Hurbanová, Vladimír Hurban Vladimírov, po ňom Zlatko Klácik, Ferdo Klácik, ďalší, až po najmladších, po Miroslava Šipického a Máriu Vrškovú. Keď ide o tých našich spolupracovníkov, potešujúce je, že sme istým spôsobom prekručili Chotár, prekručili sme hranice našej Vojvodiny a tak máme spolupracovníčku aj zo Slovenska, presne povedané z Košíc, Katarína Džunková, mladá poetka. Na prvých stránkach sú teda predstavení spisovatelia. Úvod ďalej patrí aj spomienke in memoriam na tých známych staropazovčanov, ktorí nás v roku 2022 navždy opustili. Následuje bohatá a pestrá ponuka čítania na rôzne témy, fotodokumentácia dôležitých udalostí v uplynulom roku, rozhovory, reportáže, stránky pre deti aj texty zo športu. Sú tam dva texty, ktoré sa týkajú vlastne mňa osobne. Prvý je interview so mnou, ktorý urobila Anna Malková z príležitosti 20 rokov môjho pôsobenia ako kňaza v Starej Pazove. A druhý text sa týka vlastne obrazu, ktorý namaľoval náš veľmi známy pazovský maliar Branko Oreščanin na iniciatívu nášho spoluobčana Janka Forgáča. Je to podobizeň reformátora Martina Lutera a ten text som vlastne ja napísal. Čo si myslíte, prečo je taká ročenka dôležitá pre pazovčanov? Myslím si, že pazovčania sa v nej môžu dozvedieť o tom, čo sa udialo minulom roku, môžu načrieť do studnice dejín, môžu si niečo aj také zaujímavé nalistovať, čo sa týka detí, všelijaké básne a podobné veci. Literárna tvorba je širokého rázu aj samotných pazovčanov a krásne sú aj fotografie, ako aj dnes tu bolo povedané, kvalita samotného vytlačenia tejto našej publikácie je na najvyššej úrovni, takže je tu čo čítať a ako si skrátiť napríklad zimné večery. V programe sa najskôr prítomným prihovorila Nataša Mileničová, manželka zosnulého maliara Pavla Popa, ktorého výstava je inštalovaná v priestoroch Starej fary. O pazovskom kalendári porozprávali spolupracovníčky Anna Simonovičová a Katarína Džunková, ktorá pochádza zo Slovenska. Do tohoto kalendára som napísala článok, ktorý je venovaný Michalovi Balážovi. A to sa týka aj toho vína, ktoré práve držím v ruke. Mňa totiž veľmi zaujal príbeh pazovského rodáka Michala Baláža, ktorý dlhé roky pôsobil ako profesionálny brankár v Nemecku. A napriek tomu, že tam vlastne zarobil veľmi slušné peniaze, tak sa rozhodol nezostať v Nemecku, nezostať na Slovensku, ale vrátil sa do Pazovy. A napriek tomu, že pôvodne jeho rodičia neboli vinári, tak si kúpil vinohrad a jeho ujo ho zaučil tomuto remeslu. A práve držím v ruke víno, ktorému je vlastne venovaný ten článok, pretože som minulý rok tieto vinohrady navštívila. Ako vám chutí? Je výborné, je to víno typu rozé a musím povedať, že z tejto odrody je to najlepšie víno, aké som kedy pila. V pazovskom kalendári je jedna veľká zaujímavosť a to je to, ako sa známosť pazovského kalendára rozširuje po svete. V dobe, keď vyšiel pazovský kalendár 2022, som bola v Petrohrade, kde som dokončovala doktorantské štúdium. Hlavný redaktor Martin Prebudila mi tam poslal jeden kus a poprosil ma, aby som sa odfotila na nejakom peknom mieste. Ja som to teda pojala veľmi poeticky a romanticky a kalendár som odfotila v botanickej záhrade, čo sa ale Martinovi veľmi nepáčilo, tak som vlastne potom šla k pomníku Dostojevského a tam som to dala veľkému spisovateľovi prečítať, takže môžeme obrazne povedať, že aj pazovský kalendár sa dostal až k Dostojevskému. Stoličky v publiku boli beznádejne obsadené, mnohí návštevníci aj stáli, návštevnosť teda bola hojná. Všetci prítomní boli po skončení prezentácie pozvaní na ochutnávku mladých vín staropazovských vinárov. Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny je hlavným vyhlasovateľom hneď niekoľkých vojvodinských literárnych súťaží pre autorov celkom mladučkých, ktorí ešte chodia na základnú školu, až po autorov dospelákov.
Čo dokáže pekné slovo? Súťaže Nového života a Zorničky. To sú tie súťaže a vyhlasujú sa raz ročne. Odmenení sú potom pozvaní na spoločné kamarátenie do priestorov Národnostnej rady, aby si prevzali diplomy, aby sa vzájomne spoznali či prehlbili priateľské vzťahy. Výbor pre kultúru Národnostnej rady a Slovenské vydavateľské centrum tohto roku znovu vypísali konkurs na podporu tvorby mladých autorov, čo dokáže pekné slovo. Odmenené práce budú uverejnené v časopise Zornička a Vzlet. Témou literárnej súťaže je vlastne čo dokáže pekné slovo, ale vlastne téma je voľná. Takže sú žiaci, ktorí, respektíve učitelia, ktorí sú nápomocní v tom, ktorí sa dodržiavajú tejto témy, ale sú to aj na ich písomky alebo slohové práce, ktoré sú úspešnejšie a na ten spôsob zviditeľňujú svojich žiakov, zasielajú nám, zúčastnia sa. Rôzne témy si volili, povedzme, aj keď ide o najlepších kamarátov, ktorých opísali, alebo súrodencov. Opisovali, povedzme, Kovačicu, Padinu, takže predstavujú niekomu, nejakému kamarátovi, kamarátky z Ruska. Krásne práce, teda zjavila sa aj fantázia, povedzme, ako starka alebo detko vypili, neviem, aký zázračný nápoj a čo sa tam všetko stávalo. Takže skutočne môžem povedať, že všetky práce boli na úrovni. Nie je až taký veľký rozdiel medzi nimi. Písal som o môjmu bratovi, lebo je on starší odo mňa, tak je on inšpirácia pre mňa. Aj pre recitovanie, ale aj pre písanie. Písala som o mojej očakávanej výhre. To vlastne bola podľa skutočnej udalosti, ktorá sa stala. Boli sme na turnaj ja zo dvojky, z volejbalu. A vlastne prešli sme ďalej do finálového zápasu a hrali sme proti našich kamarátok z kempu. Bolo to ťažké, no ale nakoniec sme zvíťazili a získali prvú cenu. Písala som o starej fotografii, keďže sme so starkou sme pozerali taký album a sme nazdišli na nejakú najstaršiu fotografiu, tak to mi inšpirovalo, mi dalo ideu, tak napíšem. Na literárny konkurs detskej literárnej tvorby časopisu Zornička sa uchádzalo o najlepšiu poviedku alebo báseň. Ide o podstatný záujem časopisu, možnosť uverejnenia prác a rozvíjanie slovenskej dolnozemskej literárnej tvorby pre deti. V Zorničke som získala prvé miesto za prózu Ako ušetriť 18 000 a je to vlastne o tínedžerovi, ktorému mama v aktovke v školskej taške našla cigarety a potom začalo vyšetrovanie, odkiaľ to máš. Kedy si fajčil, s kým, akože ti to predali a potom sa do toho zapojil aj otec, ktorého skôr zaujímalo, vieš, koľko stoja cigarety a čo ak sa staneš závislý a budeš fajčiť jednu škatuľku mesačne alebo jednu škatuľku týždenne, vieš, koľko je to peňazí. A potom ten chlapec, samozrejme rodičia mu dali nejaké tresty, cigarety mu zakázali a ten chlapec si potom uvedomil, že naozaj ľudia, ktorí fajčia, koľko veľa, veľa peňazí minú na to, čo škodí zdraviu. V tejto poviedke som sa tak trošku pohral s detskými fantáziami. Vlastne v tom samotnom názve poviedky sa ukrýva celá pointa, akože deti fantazujú, prečo sa práve dnes deje to a to a nedieje sa niečo iné. A potom s tým vlastne som sa pohrával a snažil som sa na nejaký spôsob vrátiť tie detské myšlienky do nejakého akože kolobehu, ale v tom pozitívnom zmysle. Už sám nesieham po tých dedinských prostrediach, po starých rodičoch, po vlastných nejakých spomienkách na detstvo, ale snažím sa na nejaký spôsob sledovať deti. Znovu zopakujem, že som redaktorom vysielania pre deti v Novosadskom rozhlasu už dlhé roky a sám vidím, kam smerujú vôbec dnešné deti. Ako to bolo, keď som sa s vysielaním pre deti začal stretať pred takými 10 rokmi, aké boli tendencie a aké sú tendencie dnes. Aj potom to sa snažím aj do vlastnej prózy vlastne zaraďovať. Poviedka sa volá Teplomer slepačej polievky. A ako sa tam ten teplomer dostal, to je naozaj záhada. Ide tu o tom, ako hlavný hrdina tej poviedky Mišo nechcel ísť do školy, lebo je zima. Tak sa rozhodol, že teplomer, ktorý ukradol od svojho deda, oteplie, že by rodičia mysleli, že má vysokú horúčku a ponoril ho do
polievky. Hodnotili aj literárny konkurs mesačníka pre literatúru a kultúru Nový život. Konkurzy boli anonymné a takýmto spôsobom sa neselektujú zúčastnené práce. Tohto roku sme dostali 19 príspevkov, teda aj do počtu je to menej, ako čo to bolo skôr. A všimli sme si, že aj celková kvalita tejto literárnej súťaže je nižšia, ako to bývalo pred touto spomenutou prestávkou. Tak prvú cenu dostala Anna Mária Buldocká-Grbičová za básnický cyklus Vyforsirovaná chvíľa. A vlastne to je taký svojský Anna Márin štýl, ktorý už poznáme aj z jej esejí, aj z jej básni. A tiež sme odmenili Mariu Vrškovú pre poviedku Hra a u nej je najmä typické pre jej štýl je taká krásna, čistá slovenčina, veľmi vyspelý jazykový prejav a taktiež sme cenu udelili aj básnickému cyklu Kataríny Mosnákovej Bagľašovej, ktorej najviac zo všetkých zaslatých príspevkov bolo tých prvkov panonského koloritu alebo lokálneho koloritu, ako ho my ho voláme. Som nesmierne rada, že je táto literárna súťaž Nového života obnovená, lebo to je niečo, čo motivuje, čo nás ženie dokončiť začaté. Je to výborná príležitosť, ako niekde prezentovať svoju tvorbu a myslím si, že takéto súťaže, súbehy by sa mali organizovať častejšie. Myslím si, že by mali byť viacej prezentované, viacej propagované, aby je to veľká motivácia pre autorov. I keď konkurencia bola skutočne silná, účastníkom a budúcim literátom prajeme ostré pero. Keďže autorov čoraz menej, treba aj ďalej nachádzať spôsoby a modernejšie prístupy, ako autorov motivovať, podnietiť a usmerniť k udržiavaniu literárneho života slovenskej komunity vo Vojvodine. V Starej Pazove sa už otváralo veľa výstav od rôznych umelcov, aj staropazovčanov, aj mimo pazovčanov. Ale nepamätám si, aby sa tu v jeden deň otvorili až 3 výstavy jedného autora. Na Ľudsku 13. decembra sa čosi také v Starej Pazove predsa udialo a išlo o výstavy majstra Pavla Popa v rámci umeleckého maratónu. Vďaka inštaláciám jeho diel v predsále divadla na Starej evanjelickej fare a v galérii si záujemcovia môžu detailne prezrieť Popove výtvarné práce. Niektoré z nich doteraz stáli len v ateliéri a verejnosť ich predtým nikdy nevidela. Koncom júna v Novom Sade začal umelecký maratón výstav staropazovského a novosadského maliara Pavla Popa, ktorý v 80. rokoch 20. storočia získal povesť jedného z najlepších a najvyhľadávanejších grafikov vo vtedajšej Juhoslávii. Vo svojej výtvarnej tvorbe rozvinul smer, ktorý odborní kritici nazvali imaginatívny realizmus. Aj v Starej Pazove sa otvorili jeho výstavy, a to hneď na 3 miestach. V predsále divadla, na Starej evanjelickej fare a v galérii Miry Brdkovej. V jeho ateliéri na Petrovaľnickej pevnosti zostali veľké množstvo nedokončených obrazov a tie dokončené hľadajú si miesta vo veľkých galériách, tak v Srbsku a neverím aj v zahraničí. Najmä na Slovensku. Známa bola jeho výstava pred niekoľkými rokmi v paláci na Devínskom hrade v Bratislave. Známe boli jeho výstavy aj v Bielorusku, kde boli prezentované práve tieto obrazy, ktoré sú vystavené v predsieni divadla Starej Pazove a sú venované jeho kolegom, maliarom cez dejiny umenia, od Leonarda až po Marka Chagalla, Picassa až Andyho Warhola, rodáka z Medzilaboriec a tak ďalej. Medzi nami bol ten generačný rozdiel. Pavel Pop bol narodený 1948 a školským kamarátom spolu v lavici sedeli s Miroslavom Demákom. No a ja som o tých 12 rokov mladší, ale dosť často som chodieval Pavlovi nielen do ateliéra na Petrovaľnickej pevnosti, ale aj tomto pazovskom domácom ateliéri na rodinnom dvore, kde mal taký malý domček a na malom poschodí mal list, na ktorom vyťahoval tie grafiky. Prakticky chodil do
do malého prostredia domov, do rodiska, aby sa koncentroval na tlačenie a výrobu tých grafík. V Novom Sade, v bohemskej spoločnosti, ťažko sa mu to darilo. V predsále divadla sú vystavené nadrozmerné diela Olej na plátne. Na starej evanjelickej fare môžu návštevníci obdivovať popové kresby portrétov, ale aj nadrozmernú maľbu Návrat strateného syna, ktorú pop evanjelickej fare daroval. A v galérii sú inštalované jeho abstraktné pastely, ktoré verejnosť doteraz nevidela. Myslím, že by bio jako zadovoljen, iznenađen i dirnut, zato što smo danas samo pokazali koliko možemo i rodbinski i prijateljski da se povežemo i da može da bude jedan divan i dobar rezultat. Znate, mi smo nekako u sadašnjim momentima naučili da sve te rodbinske veze imaju samo neki nekvalitetan prizvuk, ali ovdje je priča sasvim drugačija. Kako smo krenuli, mislili smo da će se to završiti, ali evo, vidimo da nam ide od ruke, sad smo stigli do Pazove, znači sljedeća stanica je Beograd, pretpostavljam, malo se šalim naravno, ali Pavel je ostavio veliki broj radova i mislim da možda tokom svog života to nije u dovoljnoj meri primećeno. Greh od Boga bi bio da ovakva dela ne nađu svoje mesto, da žive večno, jer znate, umetnost je veća od svih nas, od svakog života i od svakog umetnika je njegova umetnost veća. Výstavy v rámci umeleckého maratónu organizuje rodina zosnulého Pavla Popa. V Starej Pazove budú jeho obrazy pre verejnosť prístupné do polovice januára. Keďže v deň premiéry tejto relácie 18. decembra je 4. adventná nedeľa, Vianoce sú pred dverami, je najvyšší čas zadovážiť si nejaké medovničky, vianočné ozdoby alebo darčeky pre blízkych. To všetko môžete nájsť na jednom mieste, a to práve dnes 18. decembra, celé poobedie až do večerných hodín na evanjelickej fare. Kým na Starej evanjelickej fare v Starej Pazove si návštevníci môžu do polovice januára pozrieť výstavu kresieb portrétov významného maliara a grafika zo Starej Pazovy Pavla Popa, na Novej evanjelickej fare sú tiež vítaní návštevníci, ak majú záujem kúpiť si alebo si zobrať zdarma niečo na čítanie, alebo chcú zaplatiť parochiál. V decembri, ako aj obvykle, cirkevná pokladňa bude otvorená každý deň od 9. do 14. hodine, taktiež aj štvrtkom. Pred biblickou hodinou bude otvorená cirkevná pokladňa za tých ľudí, ktorí sú zamestnaní, ktorí nemôžu príť do obede, aby si mohli príť vyplatiť párove. To bude od 17. hodine do počiatku biblickej hodine. A to párove alebo parochiál, aké sú to čiastky? Všetko išlo hore v obchodoch, aj toto sa možno zvýšilo? Áno, ešte nie, zvýšilo sa tam, na jar sme zvýšili na 2000 dinárov po osobe, čiže 4000 je po páre. Evangelický kalendár tohto roku prišiel skôr, jeho máme, koštuje 100 dinárov, máme kalendáre tieto po 120 dinárov, sú nástené kalendáre, ročenka je tu, máme aj literatúru, príliš veľa tej literatúry, ktorá sa delí zdarma. A ja by povolal našich občanov, ktorí prídu senka, aby si slobodne zobrali jesto. To je Biblie pre mládež, aj pre detské Biblie, aj pre dospelých voľa čítať, aj práve Biblie, normálne Biblie, ktoré sa zdarma. Na Novej evanjelickej fare sa od septembra denne stretáva skupinka detí z medziobecnej organizácie pre pomoc mentálne nedostatočne rozvinutým osobám. So svojimi vedúcimi pilne pracovali a svoje ručné výtvory predstavia aj na Vianočnom bazári 18. decembra. Ako aj každý rok na tejto fare organizuje sa
novoročný, čiže vianočný bazár. To už trvá vyše 10 rokov, ale kvôli covidu 2 roky sa neúčinkovalo, čiže neorganizovalo. Tak sme naliehali rodičia aj účastníci, ktorí vystavovali tu na tých bazárach, aby sa znovu zorganizoval ten vianočný bazár. Správa súhlasila, takže sa zorganizoval bazár a účasť máme tiež aj my. Naše deti sú šťastné, že sa chcú zúčastniť, preto sa pilné narobili tiež dosť sedačiek a tiež sa budeme robiť aj také medovníky, ktoré sa budú predávať. Keď sa pozrie toto naše sedačky, ktoré deti spravili, to je ich zručnosť. No, nie je to 100% povedať, že ideálne, ale je to ich schopnosť, koľko môžu oni urobiť. A oni sú šťastní, že máme, no, toto je naše. No a nazdávam sa, že urobia aj tieto medovničky, troška aj my im pomôžeme, aby to boli tak trošku aj krajšie. A budeme vidieť, ako sa vydarí. My sa cítime veľmi dobre. A máme aj hosti, ktorí nám prichádzajú na tie vianočné pazary. Nieké osoby priniesú niečo také, také ručne rádové práce, priniesú, kupujú, predávajú pre deti, pre mami, pre mamičky, to nás kúpi. Na vianočný bazár, ktorý sa koná vo štvrtú adventnú nedeľu, vás osobne pozýva aj staropazovský evanjelický farár. 18. decembra je to posledná nedeľa adventná. Bude tu na Novej fare od 2. do 19. teda inak poviem od 14. do 19. alebo od 2. do 7. teda po obede v nedeľu tu vianočný bazar, na ktorom si budete môcť prísť vidieť, eventuálne kúpiť všelijaké ozdoby, literatúru, všelijaké možno iné veci, ktoré sa týkajú Vianoc, ale aj také, by som povedal, ľudové veci. Veríme, že prídu aj ženy, ktoré tvoria na tanieroch, maľujú alebo na iných rôznych veciach. Potom tu budú aj tieto naše deti, ktoré sa stretávajú na fare, postihnuté, ktoré tvoria svoje ručné práce. A bude aj vianočná reštaurácia, teda naši mládežníci a deti budú ponúkať také koláčiky všelijaké, alebo nejaké šťavy, kávička, čajík a iné veci, šušťovníky a podobne. Bude to možnosť aj stretnúť sa s ľuďmi. Teda veríme, že aj v tomto naši diváci budú vidieť jednu príležitosť, ako podporiť dobrú snahu, lebo výťažok 10% zo zárobku pôjde tiež na týchto našich adoptovaných žiačikov, ktorí žijú v Kenii, ako my to po slovensky hovoríme, v Afrike. Už sme tento bazár nemali niekoľko rokov a zdalo sa, že aj tohto roku asi nebudeme robiť, lebo sme nejak, ako by som povedal, vyšli z toho a tí aj dobrovoľníci, ktorí to organizovali, bolo ich ťažšie zorganizovať, ale predsa keď sme videli smútok v očiach tých detí a mládeže, aj týchto detí, ktoré sa stretajú na fare postihnutých, tak sme si vlastne uvedomili, no urobme to, ak sa podarí, podarí, ak nie, nie, aspoň budú oni šťastní, že mohli niečo predávať, niečo ponúkať. Tak vrele odporúčam našim spoluobčanom, aby využili túto možnosť, aby podporili túto peknú snahu a aby sme držali túto peknú tradíciu vianočného bazára. Zopakujeme, že bazár sa koná 18. decembra od 14. do 19. hodiny na Novej evanjelickej fare v Starej Pazove. Všetci sú srdečne vítaní a ak všetci cez otvorené dvere vojdeme s úsmevom a dobrotou v srdci, nálada bude zaručene výborná a pravé Vianoce môžu začať. Milí bratia, milé sestry,
a drahí priatelia. Slová písma svätého si prečítame z Evanjelia podľa Jána z 3. kapitoly a veršov 27. až 29. nasledovne. Odpovedal Ján a riekol: Človek si nič nemôže vziať, ak nie mu je dané z neba. Vy sami mi dosvedčíte, že som povedal: Ja nie som Kristus, ale som poslaný pred ním. Kto má nevestu, je ženích, a ženíchov priateľ, ktorý stojí a počúva ho, srdečne sa raduje ženíchovmu hlasu. Táto moja radosť je úplná. On musí rásť a ja sa umenšovať. Amen. To sú slová písma svätého. Milí bratia a sestry, drahí priatelia, blížiace sa Vianoce a s nimi aj ich radosné posolstvo o príchode očakávaného spasiteľa nám svedčia, že boli odávna veľmi starostlivo naplánované nebeským Otcom a skrze prorokov zvestované. Vieme, že všetko veľké aj v našom živote vyžaduje premyslenú prípravu, aby sa očakávaná vec úspešne zakončila. Naplánovaný bol aj Ježišov krst, aby sa tak naplnil zákon. V tom krste bolo počuť z neba: Toto je môj milovaný syn. Kristus na ten spôsob tiež schválil aj Jánov krst. Tak rozptýlil mnohé pochybnosti, veď Ján zdôrazňoval cestu obrátenia celého národa. Znovuzrodenie každého človeka ako podmienku vstupu do kráľovstva Božieho. Krst Jánov však bol vykonaný v nádeji, že za ním príde silnejší, ktorý bude krstiť Duchom Svätým a ohňom, kým Ján krstil len vodou. Keď Ján predišiel Ježiša so zvesťou pokánia, mnohí nechápali a mysleli si, že tým je Ján viac ako Kristus, lebo bol pred ním. Ale v službe Bohu nejde o ľudskú veľkosť, ale o Božiu. Nijaké ľudské rozmýšľanie o prvenstve tu nemá miesta. Ľudská sláva je iba na škodu. Boh určuje človeku úlohu pre svoju službu. Človek ju buď príjme, alebo odmietne. Naša veľkosť je tiež podľa toho, či sme jemu verní. Ján nepodliehal učiteľskej samoľúbosti, hoci ho do nej jeho učeníci nechtiac tlačili. Nikdy sa nepokladal za Krista, ale bol iba posledný pred ním. Jána teší, že mu môže byť poslom, služobníkom, priateľom, ale aj družbom. Družba síce vedie nevestu, ale nie sebe, lež ženíchovi. Keď to vykonal, vykonal svoju povinnosť. Družbovia sa tešia, veselia na ženíchovej svadbe. Ján sa s touto radosťou uspokojuje, ba táto jeho radosť je dokonalá, plná. V tomto duchu by sme mali konať aj my. Ján zápornou formou vyznáva, že nie je ani Eliáš, ani Mesiáš. Prorokova skromnosť pri všetkom vedomí veľkej úlohy, akú má, nás dojíma i nás pouča. Hovorím každému medzi vami, aby si nemyslel o sebe viac ako treba, ale aby skromne zmýšľal. Naša pravá veľkosť spočíva v pokornom uznaní iných. Skutočnosť ani dnes nemožno falšovať. Ja som hriešnik, Kristus je môj vykupiteľ. Ja som jeho slúha, on je môj pán. Ja sa jednoducho musím usilovať byť čím menej sebou a čím viacej ním. Takto si každý kresťan má hovoriť. Nikdy nesmieme zabudnúť, že Ježiš je Boh. Keď je Ježiš pri nás,
vyjasnia sa nám všetky nejasnosti, zbavíme sa všetkej prázdnej pýchy, márneho nadýmania, aby sme mu vyrovnali chodníky. Vstúpiť do seba a uvedomiť si, ja som stvorenie, hriešnik, Bohu sa protiviaci, od Boha odvrátený. Ak Ježiš rozkazuje, tak mám poslúchať, lebo som omilostený a spasený. Som dieťa Božie. Keď hlásame jedine Ježiša Krista svojim životom, potom jeho radosné posolstvo ľudia môžu vidieť aj na našom živote. Nech sa tak stane. Amen. Pomodlíme sa. Pane Ježiši Kriste, kráľu večnej slávy, ktorý si nám svojim príchodom priniesol nebeskú milosť, stvor v nás, prosíme, mocou ducha svojho, nový život a dokonaj dobré dielo, ktoré si v nás začal. Poteš svojim príchodom všetky strápené srdcia, ktoré sú zaťažené vinami vlastného života. A daj nám nastávajúce vianočné slávnosti nábožne svetiť v istote, že si všetkým nám blízko. Amen. Milí diváci, viac obsahov už na dnes nemáme pripravených, ale zodpovedne pripravujeme nové a nové, ktoré odvysielame o týždeň. Dnes sme zapálili štvrtú sviečku na adventnom venci, ktorý je už celý prežiarený svetlom a taký nech je pre vás aj následujúci týždeň voňavý, pokojný a presvetlený. Nemusíme sa naháňať, aby sme počas vianočných sviatkov mali preplnené stoly, menej niekedy viac a namiesto 5. plechu koláčov sa možno lepšie obzrime po okolí, či niekto potrebuje našu pomoc, pozornosť, pekné slovo, úsmev. Zastavme sa v tom predvianočnom ruchu a nech nám 4 adventné sviečky otvoria duchovné oči, aby sme lepšie videli. Krásny týždeň vám želáme. Ďalšiu časť odvysielame na prvý sviatok vianočný 25. decembra.